Pater Pio. Pater Pio, jste v poriadku? Čo som? Utekaj do nemocnice, najdi lekára a priveď ho sem. Pomôžte mi. Pomôžte mi. Pomôžte mi. Čo sa stalo? Čo je? Aké znamenie? Čo do mňa chceš? Čo mám urobiť? Hovor, aké je to znamenie? Čo to znamená? Čo to znamená? Darmo tu všetci čakáte! Zblážil som ho! No tak, nie. Poď, poď hore! Nie. No tak! Nie! Nie. No, pokojne, pokojne! No tak! Prestaň, dievča! No tak! Byla som ho! Zblážila som ho! Ja som ho zblážila! Podržte! Zblážila! Já jsem ho zvrátila! Nie! Nie! Mala jsem pravdu! Já jsem mala pravdu! Dnes se na omši neukáže. Co se jí stalo? Čo to robíte, páter? Musíte ležať. Myslím si, že ma porazil. Nevie, že toto je posledná bitka. Náš posledný súboj. A ten nemôžem prehrať. Prečo je zlo na svete? Dobre ma počúvajte. Jedna mama vyšíva na ráme. Malý synček sedí pri jej nohách na takej nízkej stoličke. Chlapec sleduje mamu pri práci. Pozerá sa na ňu zo spodu, asi takto. Zrazu povie mama, čo to robíš, veď tá vyšívka je škaredá. A čo urobí mama? Spustí rám nižšie a ukáže peknú stranu svojho dieva. Všetky farby sú na svojom mieste a všetky nite tvoria harmonický obraz. A... Choď preč! Choď preč! Choď preč! Priveďte ju sem. Čo robíte? Ešte chodíte? Hm?
Prikazujem ti, Satan. Nechaj ju na pokoji. Nechaj ju na pokoji. Mene Ježiše Krista. Prikazujem ti, Satan. Nechaj ju na pokoji. Nechaj ju na pokoji. Zlo? Zlo je jako rub výšivky. Všetci sedíme na nízkej stoličke. Příběh.